Toto video, alebo tento maličký dokument vznikol vďaka môjmu generálnemu partnerovi Magnusbet, za čo im veľmi pekne ďakujem a teším sa na dlhodobú spoluprácu a že pôjdeme spolu za mojimi snami až na vrchol. Tam si sadkaj a ja ti dám zvuk. Super. Prečo vlastne vznikol tento krátky dokument a prečo si súhlasil, aby sme boli s kamerou pri tebe počas týchto dní? Tento dokument vznikol preto, že vlastne chcel som trošku divákom priblížiť tú cestu bojovníka alebo tú cestu fightera, aj tie posledné hodiny a momenty vlastne, čo všetko to obsahuje, aby mohli trošku do toho nahliadnúť ľudia, ktorým to je trošku cudzie. A taktiež aj pre mňa, že si môžem potom spätne pozrieť to video a povedať si, že vlastne aký šport som robil, alebo ukázať to malému, keď bude väčší, no zaznamenať to proste, lebo nemám nič také a je to súčasť môjho života. Keď som sa v piatok zobudil a otvoril som oči, tak som si povedal, že konečne to tu je, konečne už len 3 hodiny v tej vani a zábaloch a máme to trápenie za sebou a už len doplňanie a tá príjemná časť. Takže čo nás čaká dnes? Dnes nás ešte čaká dorobiť váhu. Zostali nám nejaké 3 kg na ráno. Takže za chvíľočku postavíme sa z postele, zohrieme telo a ideme robiť vaňu. A sauna, spacáky, vaňu, sauna, spacáky dookola, kým to nespravíme. Okolo 9. máme váženie verejné. No a potom nás čaká už len doplňanie celý deň. Nebol moment počas hadzovania, že som povedal, že to je ťažké, lebo ťažké to je, ja to viem a vedia to ľudia okolo mňa, že to je ťažké, je to disciplína, je to seba zaprenie a vlastne aj nie tie posledné momenty, ale tie posledné týždeň, 2 sú veľmi dôležité, aby ten človek vlastne nič nepokazil, aj keď má pokušenia. A celkovo je to na psychiku náročné, ale nič, čo nepoznáme a čo by sme nezvládli. Tak môže sa tu stať hocičo v podstate na tom oktágone, keďže prichádza to deň váženia. Možno niektorí súperi už vedia, že tú váhu nespravia, alebo majú ťažkú noc a ťažké zhadzovanie a vedia, že môžu nastať nejaké problémy, tak občas, ak to má prísť, tak už dopredu ráno prídu upozorniť, že môže niečo takéto nastať, aby sme sa na to pripravovali a aby aj vlastne náš zápasník mal to v hlave, že môže prísť ten súper ťažší a musí si to vlastne dovtedy rozmyslieť, či vôbec nastúpiť do toho zápasu, keď je ťažší, či tam je nejaká finančná kompenzácia, alebo vlastne je to už na nejakej tej dohode medzi tými zápasníkmi a tým celým matchmaking tímom, by som povedal. No a prosím, počkaj. Dobre. Mal som pocit niekedy možno, že už narazil aj ja sám, že už narazil na svoje limity, ale v tejto príprave mi dokázal, že tie limity sú ešte ďaleko. Že zase urobil veľký progres a je veľmi ostrý, veľmi dobrá forma. Ako sa cítiš teraz? Presne tak, jak vyzeral. Jak vygrcané hovno. Ale už to za chvíľku končí. Ešte maximálne jedna otočka, keď tak. Aj to už nie je takáto plná, si myslím, že to telo pustilo pekne. Veľmi dobre to bolo nastavené od Sama Balinta. Ďakujem ti pekne, Samči. Môj nutričný tréner, ktorý mi robí stravu a doplňania všetky veci naozaj na
tej najvyššej profesionálnej úrovni a každým zápasom sa to len stupňuje. Lebo ho to zaujíma, študuje, skúša na nás a funguje to. My mu veríme a v tom prípade sa nie je ničoho báť. Do peči, teraz stále. Dobré ráno, ako? Výborne, počuješ, že ani neviem, že som zhodil 2,3, teda 400 gramov, len doplňujem v tomto. Neštíkúta sa ti. Nevynechával som jedlo, len tie jedny toasty. Fakt som nevynechával nič, preto hovorím, že mal som 7,38, len som tých 8 zatajil, lebo som sa bál. Počúvaj, Johnny. Poď to chce natočiť, toto je ten frajer, čo nám robí váhu a stravu. Neštíkúta sa ti, lebo ťa tu chválime a kokot. No, 2,3 kg zjebal na prvú točku. Dobre nastavené, vieš, a proste Veď viem. naozaj som sa nebal tých sacharidov od začiatku týždňa a vôbec nemal stres, on bol v podstate dehydratovaný a vyprázdnený možno, že deň a pol. Ale ty sa vyprázdňuješ teraz, tak sa mi zdá, že? Naozaj, keď si to dobre človek naplánuje s tým mojim nutričným poradcom, so Samom Balintom, ktorým to mám fakt, že špičkovo od A po Z napísané, tak vlastne ste mohli vidieť, alebo videli ste v tom dokumente, že vlastne tá váha išla pekne dole podľa plánu a nejak som sa do toho až tak nevytrápil, keďže som zhadzoval napríklad ten týždeň zo 74 kg až na 66, čo keď takto poviem, tak to pre lajka znie strašné a až nereálne, ale naozaj, že to bolo úplne bez trápenia, bol som úplne v pohode a aj sme dobre doplnili, takže myslím si, že to robíme super. Podpora rodiny pre mňa znamená najviac, to je normálne, to je každému bojovníkovi, keď sa cíti proste ľúbený a podporovaný, tak ja si myslím, že nič nad to není a tým pádom aj motivovaný na víťazstva, aby to všetko zvládol kvôli rodine a hlavne, aby sme sa mali dobre a lepšie a mali lepší život. Veľa ľudí nevidí tú tvrdú prácu za tým všetkým, koľko ľudí to obnáša, ale ak by som povedal, že čo všetko to obnáša, koľko ľudí nám pomáha, koľko ľudí v tom je zapojených a že naozaj tá disciplína, to seba zaprenie je naozaj veľmi dôležité, lebo ináč to človek nezvládne. Točka 2,3 kg. Peringo, nazdar. Ahoj. Ahoj, Fredko, ahoj. Ahoj, čau. Tak na piču vyzerám. Nie, tak teraz áno, keď si vychudnutý. Ale jasné. Teraz keď si tak áno. Dobre, už na chvíľku. No, ideme tretí, to je narastlo. No. Winner of Octagon Challenge Season 3. This is 66.3. 66.3 for Robert Chavez. Na zhadzovaní váhy je pre mňa najťažšie vlastne dodržiavať tie všetky kroky, ktoré potrebuješ tomu, aby to telo fungovalo tak, ako aby malo. Už ten obmedzený režim, to jedlo, diety a tieto všetky veci okolo toho, tak naozaj je to také na psychiku, ale je to súčasť našej práce. Poslednú noc pred zápasom spím úplne v pohode, lebo som doplnený, napapaný, spokojný a ide mi hlavou, že už si vizualizujem zápas, ako chcem, aby prebiehal, ako sa budem tešiť z výhry a tieto veci si fokusujem. Najťažší moment z prípravy bol, alebo vždycky je, keď je nejaké zranenie. Lebo žiadna príprava sa neobíde bez zranení a dáva si ten človek otázky, že prečo práve ja a podobne. A túto prípravu som tých zranení mal fakt dosť, ale ani jedno nebolo tak vážne, že by som musel prestať trénovať.
teraz nás čaká verejné váženie, ešte nejaké fotografie s fanúšikmi, no a potom už len dobrá večera a už sa fokusovať na zajtrajšok. Rád popíjí pivko a je to jediný rodák z Esence v Kalifornii, Karol Bomby Ryšavý. Když jsme ho mučili, tak si vymyslel své vlastní město, aby se z toho dostal. 25 zápasů, vítěz Octagon výzvy, opravdový veterán, jeho oficiální váha je 66,3 kg. Čekají nás také 2 zápasy super teaser. Môj tým a moji tréneri počas prípravy pomáhajú tak, že vlastne sú môj tým a vždycky, keď niečo potrebujem prebrať alebo niečo potrebujem, tak sú tu pre mňa, takže sme jeden tým. Ryšavý. Ahojte. Necháme nejaké monstre, keby vodky boli. Jaký nápad sme mali? Lebo nič není horšie, jak teplé pivo. Tak. A Karol bude mať zápas okolo 6. niečo. Presne nikdy nevieme, lebo však ono sa to tu troška hýbe hore-dole. Takže pre nás prišli na halu. Budeme mať chvíľku takú aklimatizáciu, pochodíme si tu troška, aby aj to telo sa už pomaličky pripravilo na to, čo sa bude diať. Potom bude rozcvička a potom máme, tuším, 3. zápas poradí, takže dneska to pôjde dosť rýchlo. A potom tu je schované naše kráľovstvo po zápase. Teším sa veľmi na to pivko, teším sa, že za chvíľočku to končí. Už adrenalín je v žilách, už je to to, čo potrebujeme, trémička zdravá. A teším sa aj samozrejme na zápas a potom na to zaslúžené pivko, na tú celú cestu, jak to išlo. Takže dneska nič iné ako víťazstvo neberieme. Tak som mal ešte, mi nehovor, že ešte som mal kúpiť aj Nie, plastové to tu zoženieme, Že neboj som sa. dojebal všetko, ne? To tu zoženieme. Dojebal sa, zubr klopol. Aj ešte grilovacie tácky som mal kúpiť, klobásky, trošku tu grill, tu by sme ho jebli, vieš, zapli odsávanie hore. Sami! Čo ti jebe? Toto je najväčší frajer z celej. Čo ti jebe, čo máš s ramenami do Oni piče? hneď vedeli. Ahoj. Ahoj. Jako Čau. dobre? Super. Trénerka vám niečo povie? Hovor. Ja som normálne namotaný na ten stres pred zápasom, že ma to baví, moja droga to je. Je to droga? Feťák som na tom. Je to droga, ja kokot. Ma to baví. Lebo to zažiješ len tedy, potom nič. No jasné. A to len tedy vieš zažiť. Jasné. Adrenalín. Ja len to natáčaj ďalej a uvidíš, aká je nálada. Nie, ja mám naozaj tiež taký pocit aj sám v sebe, keď mi príde mne samému taká bojová nálada, tak viem, že ten deň dopadne dobre a mám to už od rána a vidím to na všetkých a snažím sa ich týmto aj celým nakaziť touto bojovou náladou a som presvedčený, že dnešný večer dopadne dobre a bude perfektný naozaj. Komplexnosť a srdce. Komplexnosť a srdce. Srdce je jeho taká hlavná domena aj v ostatných zápasoch, ale teraz dospel do takej komplexnosti, ako som si to ja vždycky predstavoval, ako by mohol, čo by všetko mohol vedieť robiť v tom zápase a v tom MMA. A jak som už hovoril, že ten progres tam je zase veľký, tak na to všetko sa teším, jak tam bude to MMA v plnej paráde, v plnej kráse.
boxuješ, Karol. Jo, nečakaj na ten takedown, ty normálne boxuješ. Tak, pozrite sa na mňa, to je len rozcvička, som taký, keby som 15 minút dostával bitku, takže Karol je na 300% pripravený a dneska už len naozaj to zúročiť. V lepšej forme som ho nevidel v živote, takže dneska už len ísť loviť a rozdať bomby, jeho povestné bomby. Karol je strašne tvrdý chlap proste, chlap, ktorý je otúžený životom, takže vždy je 100% pripravený aj fyzicky, psychicky a napríklad ja sa od neho strašne veľa učím a veľmi mi pomohol v mojej kariére Karol tiež a naučil ma strašne veľa vecí, jak pracovať s hlavou a naozaj Karolko je 300% a dneska sa strašne teším na jeho výkon a moc mu to prajem. Momentálne cítim adrenalín, ktorý nikdy necíti človek, jedine pred zápasom. Nedá sa to opísať, to proste musíte zažiť. A je to naozaj, že stres, adrenalín, radosť, všetko v jednom, ale hovorím, to je jedine pred zápasom. Nikdy indy to nezažijete, ani nezažívam, ani ja. Takže je to súčasť toho, treba sa s tým popasovať, ale najradšej som už, keď som v klietke. Áno, vyžiadal som si odvetu. Už na tlačovej konferencii som povedal, že tento zápas si zaslúži rematch, takisto s tým súhlasil aj super, takže je to len na vedení a verím, že to budú chcieť aj oni vidieť pre divákov, veľmi atraktívny zápas. No a čo by som spravil iné je, že by som sa neunáhlil a pracoval by som na ukončení súpera, vlastne na nejaké TKO alebo niečo, lebo naozaj tie škrtenia, fakt som to dobre držal, ja nerozumiem do dnešného dňa, ako to ubránil a postupne by som ho rozobral až do víťazného konca. Najdlhšie budem z tohto víkendu spomínať na to, že som remizoval, lebo remíza v tomto športe tak nevídaná, asi som si to musel zažiť aj ja, lebo život nám prináša stále to, čo vlastne máme mať, alebo čo ešte sme nezažili, takže som zažil už aj remízu, čo by som povedal, že to je nereálne, alebo nie, že nereálne, ale veľmi málo pravdepodobné a odnášam si z toho len to, že treba na sebe pracovať, netreba robiť unáhlené kroky, by som povedal, ale presne je tam ten daný moment, je tam ten moment a ja som fakt, že myslel, že každú chvíľu je koniec, takisto som ho dobíjal, už rozhodca 5-krát mu povedal, ho varoval, čo vždycky sa len varuje 2-krát a 3-krát tam skočí, on ho 5-krát varoval, čo som ja počúval. A či tam tie sekundy nejako aj hrali nejakú úlohu, že už som myslel, že sa to ukončí, neukončí, že som vlastne, netreba sa sústrediť proste na tieto veci, treba sa fokusovať len na danú vec, ktorú robíme a naozaj, že nevšímať si to okolie a byť, no. To bola tvoja prvá remíza, že? To bola moja prvá remíza, lebo hovorím, že málo komu sa podarí v MMA zápase remizovať. Veľmi málo komu a asi som jedinečný. Patrí medzi tých jedinečných a máme remízu. Kajo, ďakujem ti pekne. A ja ďakujem. Zoberiem, počkaj, ešte seď. Dobre. Páči sa? Dobre.